No, ešte sa opýtam jednu nepríjemnú a potom už príjemné, že ten Henlon, Rišo, keď sme hrali v Bratislave, tak Zedník odišiel z prípravy a Henlon sa nechal prehovoriť a zobral ho naspäť. A mne sa zdá, že to tréner nemá urobiť, hoci ja som fanúšik Zedníka, ale že to úplne podkopáva autoritu a vtedy vzniká otázka, kto to vlastne vedie, to mužstvo. Nebolo to tak? Aby som povedal úplne pravdu, tak ono to samozrejme, že ak sa stane takáto vec, že hráč odíde z reprezentácie, tak to není ako jednoduché. Tam musí byť niekoľko vecí sa musí stretnúť, aby až k takémuto niečomu došlo a potom sa niekoľko vecí musí stretnúť, aby došlo ešte aj k tomu, že sa ten hráč vráti. Takže dá sa povedať, že v takýchto citlivých veciach o týchto citlivých veciach, ako samozrejme, že rozhodoval Glenn Henlon, ale on nebol ako izolovaný od okolia. On sa poradil samozrejme so svojím tímom ľudí, ktorým veril a snažil sa ako z tejto situácie v podstate on bol tak nejak konštruktívny na tom svojom poste, že on sa snažil z toho ešte výjsť tak, aby mužstvo z toho ešte získalo. Teda keď už sa stalo niečo ako negatívne. No a ono to skončilo tak, že proste tak, jak to dopadlo, tak on dúfal, že v konečnom dôsledku ešte to mužstvo nakoniec posilní. No tak výsledok bol taký, že to mužstvo v podstate nedosiahlo taký výsledok, jak si všetci želali. No ale ako či toto bol ako nejaký hlavný dôvod. To nie, len na rozdiel od neho Vujtek teraz, keď v tej príprave nejakí aj skúsení hráči nepodávali dobré výkony alebo tak on ich proste vyradil a prišli mladí. Nemal s tým problém a to sa mi zdá zdravšie. Miro. Tak keď mám k tomu sa vrátiť tomu minulému roku, ani nerád sa k tomu vracam, lebo chudák Rišo vidím, že sa tiež s tým trápi. Je to problém, taká vec, myslím, že to bola skôr interná mužstva a to tak problém riešiť na verejnosti. Poviem k tomu toľko, že bolo to neprofesionálne, jednak od Riša a potom aj celé to riešenie následne ďalej, čo sa udialo. A si myslím, že to veľmi ovplyvnilo potom prácu ďalej trénera Henlona. Takže keď sa tu bavíme o porovnaní tých dvoch trénerov, si myslím, že obidva sú to kvalitní tréneri. A pri hokeji je veľmi otázka ako jedného gólu, niekedy môže rozhodnúť, keby sme si to zobrali, tak keby sme tam dali, ja neviem, s Nemcami o gól viac, tak možno by sme postupili do štvrťfinále, mali by sme šancu potom sa nejak rozbehnúť, rozletieť a možno tiež získať nejakú medailu. Keby teraz dáme proti Francúzom o gól menej a Francúzi dajú jeden gól viac, tak teraz možno, že už by bol pán Vujtek, ani by nebol tréner. A my by sme boli všetci už zase tí najhorší a písali by sa úplne iné veci o nás, ako sa teraz píšu. A to je takto malinký rozdiel, to sa nedá ani povedať, jak je to krehké. Malý rozdiel, jak je to krehké medzi tým úspechom a neúspechom. Si myslím, že ľudia, ktorí dlhodobo robia vrcholový šport, tak vedia si túto vec uvedomiť a nevynášajú také nejaké súdy nad tými hráčmi alebo nad tými výsledkami, tak ako to robia fanúškovia alebo niekedy médiá. Mišo, k tomu ešte? Vujtek, Henlon. Ja si myslím, že obidva, ako Šarky povedal, obidva sú veľmi kvalitní tréneri a mne sa páčil pán Henlon takisto. Ja si myslím, že bol veľmi dobrý tréner, ale súhlasím, že určité veci sa možno nespravili správne pred. Možno to bola troška chyba aj jeho, ako komunikoval, lebo to, čo sa stalo, ja si myslím, že Rišo nemal spraviť, ale možno bola chyba aj v tej komunikácii predtým. Neviem, nebol som tam, takže neviem. Ale sú to také veci, ktoré podľa mňa afektujú mužstvo a niekedy sa z toho, ako Rišo povedal, niekedy sa z toho dá pozitívne, že niekedy niekto nakopne, ale niekedy sa to nemusí. Takže nemyslím si, že to bola tá jediná príčina, ktorá sa stala ten minulý rok. Ale presne ako povedal Šarky, to sú strašné maličkosti. Proste sme zistili a ja si myslím, že to zistujú aj teraz mladí hráči, že je strašne malý rozdiel medzi úspechom a neúspechom. A taký je hokej a taký je šport a niekedy aj takéto maličkosti môžu afektovať mužstvo.